Pozdravím vás, ja som si pripravil prezentáciu na tému umelá inteligencia a jej využitie v škole z pohľadu žiaka a z pohľadu učiteľa. Túto tému som si vybral, pretože ma zaujíma tento segment využitia umelej inteligencie, pretože je dosť aj obsiahly. Aké má umelá inteligencia využitie pre študentov a ako im vie pomôcť? Umelá inteligencia pre študentov má obrovské príležitosti. Dokážu si s ňou zefektívne učenie, ak náhodou potrebujú niečo dovysvetliť, vyhľadať, tak umelá inteligencia im vie vysvetliť rýchlejšie, ako keby si to mali všetko googliť a robiť research. Ďalej si ňou napríklad vieme aj generovať príkladné pre cvičenie z matematiky, z fyziky, no a nielen tu vznikajú problémy s pravdivosťou výstupu. Častokrát nevie správne pochopiť text, ktorý má v tom príklade. To sa mi častokrát aj stávalo pri príkladoch z fyziky. Ďalej sa mi napríklad stalo to, keď som raz potreboval si vysvetliť IP adresovanie, tak mi zle už vygenerovalo údaj o tom, že z koľkých čísel sa skladá IP adresa. Ďalší problém môže nastať, že študenti môžu zleniveť pri používaní týchto modelov a budú ich používať namiesto toho, aby sa len trochu zamysleli nad úlohou. Myslím tým hlavne úlohy z programovania, tvorba opisov, slohov a podobné úlohy. Aké má umelá inteligencia využitie pre učiteľ? Ako im viesť efektívnu prácu? Umelá inteligencia vie pripraviť administratívne správy, kontrolovať pravopis, generovať úlohy a rôzne iné úlohy vie robiť. Tieto veci sú popísané na webovej stránke AI Detem, kde si učiteľia vedia nájsť kurikula, návody k rôznym veciam v oblasti AI, či už, ako som spomínal, tvorba úloh, kvízy, hry, vedia aj pomôcť pri tvorbe hodnotení, sú tam rôzne webináre, školenia a návody, ako využívať tieto chatboty, ako je ChatGPT, Copilot a podobne. No, ako vidím umelú inteligenciu v školstve v budúcnosti? Ja vidím obrovský potenciál vo virtuálnych učiteľoch, ktorí by boli schopní pomáhať s precvičovaním úloh doma alebo aj ich to vysvetľovaní. Bolo by fajn, keby existovali rôzne školenia pre učiteľov, lebo umelá inteligencia im vie ušetriť čas aj zefektívniť prácu a programy, ktoré by používali pri tom, sú častokrát bezplatné, napríklad taká Canva dokonca aj ponúka prémiový obsah ako Magic Pen zadarmo pre učiteľov, keď tam zadajú svoj IT. Na záver by som povedal, že umelá inteligencia má obrovský potenciál v pedagogike, kde môže zmeniť momentálny typ učenia, písania písomiek, bakalárskych prác a podobne na niečo úplne iné. Ďakujem za pozornosť.